Každý les ukrýva svoje tajomstvá. Ten náš Bardejovský sa hrdí predovšetkým urastenými jedľami, vďaka ktorým sa tu doslova rodí niekoľkými svetovými medailami ocenený a ovenčený Bardejovský med. Jedľová medovica. Bardejovský med, možno ľudia nevedia, je to už najocenenejším medom sveta. Tá manúka tiež získa ocenia a potom je tá naša jedľová medovica, ktorá má toľko ocení na svete, že patrí k tej špičke svetovej už. A ten med pochádza z týchto bardejovských lesov jedľových. Teraz je tá sezóna? V iných rokoch začína sezóna niekedy v polovici júla, augusta, ale v tomto roku dosť výnimočne už začala skôr. Už asi týždeň a pol jedľa medu, 2 týždne. Čiže je to tým počasím? Asi je to počasím, už jedľa medu je teraz. Čo predpokladáte, aké budú úrody? Doteraz bola veľmi dobrá snažka. Teraz tie pre víkend boli burky, troška to pribrzdilo, ale veríme, že sa tá voška obnoví a začne znova medovať jedľa. Čo všetko vy musíte sledovať? My tu hlavne sledujeme, tá značka aj bola značka, aby tá jedľa medovala. No. My to plyn nedokážeme, ale chodíme, sledujeme a keď sa voška už objaví, že začína jedľa medovať, tak začneme tie včely navážať do lesa. Včely sú sociálny hmyz a fungujú ako jedna veľká rodina. Keď robíme zo včelám, tak my chodíme ráno. Skôr ráno je chladnejšie, včele neútočia. Mladušky majú prelety teraz a nie je to vhodné povede. Do Bardejovského lesa k včeliemu spoločenstvu sme zavítali začiatkom júla po letnom slnovrate, kedy nad tým rozmnožovacím pudom včiel začal prevažovať ten zhromažďovací. Alebo potrebujú si na zimu zasoby. Uh-huh. A ten rozmnožovací pud trojenia, to všetko už je pozadí utlačené a teraz je ten silný zhromažďovací pud. Teraz znašajú všetko, čo vidia, nosia do uľa, sa pripravujú na zimu. A v auguste končí sezóna včelárska, už sa zakrmujú včely na zimu. A tak keď by ste mali približiť toto spoločenstvo včelie, koľko ich tu máte? Na tejto včelnici máme asi 53 rodín a vedľa na ďalšej skladke máme asi 103 rodín. Uh-huh. Takže... A v jednom úli koľko vám žije? V jednom úli teraz je okolo 50-60 tisíc včiel. Každá z včiel má v úli svoju funkciu a úlohu a len vďaka tomu dokážu prežiť a efektívne fungovať. Na ich čele je včelia kráľovná, alebo správnejšie včelia matka. Tá sa vyliahne z oplodneného vajíčka včely robotnice, ktorá bola krmená veľmi výživnou materskou kašičkou. Vďaka tomu sa z nej nestane včela robotnica, ale včelia matka. Úloha včelej kráľovnej hlavne je klas vajíčka, zachovať rod, aby žil ten rod. No a tie ďalšie včely? Tie ďalšie včielky sú tam, keď sa vyliahne, to sú mladúšky, oni sa starajú o ten plod, ktorý sa vyliahne z vajíčiek, krmia ten plod, starajú sa o tú mikroklimu v úli, odparujú tento med, ako tú prebytočnú vodu z nektáru, z medovice, čo donesú včielky, odparujú. A potom, ak zostávame, tak sa stále z nich letávky, ktoré už hlavne je prinášať sladinu, med do úľa. Čiže oni majú úžasne prepracovaný systém práce, čiže jedni krmia, potom čistia ten úľ, istým spôsobom robia to vzdušie, ako hovoríte, a ďalšie vylietávajú za pelu. Áno, ešte sú tam trudy, ale tie už končia, tie už včielky vyhadzujú. Čiže oplodnenie sa vydarilo? Áno, a trudy už končia svoje poslanie, lebo včielky ako vyhadzujú z úľovom. No chudáci, no. Tak majú veľmi krátky život. No, chyťte ich za krydla, ich vnesú rovno von. I tak je na síle vynašajú von. Títo zástupcovia opačného pohlavia trúdy sa už na prvý pohľad odlišujú svojou veľkosťou, ochlpením a veľkými očami, ktorými môžu počas letu dobre sledovať včeliu matku. Pôsobia ťažkopádne a počas letu hlasno bzučia. Nemusíte sa ich však vôbec báť, pretože ako jediné nemajú žihadlo. Nemajú dokonca ani dostatočne dlhý jazyček na to, aby mohli zbierať nektár. Sú jednoducho úplne závislé od včiel robotníc, ktoré ich musia krmiť. Toto včely robotnice neskôr zneužívajú, keď trúdy splnia svoju hlavnú úlohu, oplodnia včeliu matku. Potom ako skupina trúdov vyletí z úľa na svadobný prelet, aby sa spárili s matkou, šťastlivci, ktorým sa to podarí, hneď umierajú. Zvyšné trúdy, ako sme už počuli,
včely robotnice nevpustia do úľa alebo ich jednoducho vyniesú von a tam trúdy zomierajú. To má na oplodňovanie matka. Teraz stačíte a on za chvíľočku potom zomrie. Tak uvoľný spermie zomrie. Okamžite. Ale aby sme trúdom nekrivdili, aj trúdy majú svoju funkciu v úli. Bez nich by včelie spoločenstvo nefungovalo, pretože by nemal kto oplodniť včeliu matku a nemal by kto zahrievať plod. Asi teda nie je veľmi spravodlivé, ak hovoríme, že niekto je lenivý ako trúd. Sú včely, ktoré sú, sa ľahňujú od apríla do júla, tak tí žijú 6-8 týždňov iba. A teraz už v júli sa začína klásť zimná generácia a tie, ktoré sa už koncom júla začnú ľahnúť, budú žiť až do ďalšieho apríla. Čiže tie budete prikrmovať? To sú dlhoveké. Ale to sa až prikrmuje, ak skončí znáška koncom augusta. A tie už vydržia, až založia novú generáciu v novom roku. Čiže tie včielky, ktoré žijú len tých 6 týždňov, dá sa povedať, že zomierajú na nejaké, proste na prepracovanosť. A ich genetika tak sú nastavené, že nevyžijú dlhšie, nevydržia. Mm-hmm. Oni stále pracujú. Až potom v tom júli sa začnú rodiť nové včielky, dlhoveky, ktoré vyžijú až do apríla. Mm-hmm. Takže tu sa rodí ten úžasný med bardejovský. V týchto lesoch to je bardejovský med. Najlepší na svete. Z hľadiska svojho pôvodu je bardejovská jedľová medovica jednoznačne unikátnym druhom nielen preto, že chutila sultánovi či slovenskému prezidentovi. Ona totiž nevzniká z nektáru kvetov, ale z výlučkov vošiek v čase, keď jedľa meduje. Pokiaľ meduje silno jedľa, veľmi silno, tak zistíte, že sú pod jedľou kvapky, nakvapkané také masné fľaky. Ale sú obdobia, keď tie vošky sú ešte v vrchnej časti jedly a nie sú kvapky na zemi, ale keď pozriete na jedlu, vidíte tam malé osičky, osy ako lietajú kolo ihličia, kolo jedly lietajú a pozrite už hukot jedli. Vtedy znamená, že už tam zbierajú tú sladinu. Vtedy tá jedľa začína medovať. No takže vy musíte ísť k stromu a zisťovať, že aký je stav. My chodíme po lesoch a zisťujeme ten stav jedli, či medujú, či nemedujú. Začala jedľa medovať znova, lebo medovala asi týždeň a pol, prišli burky, prestala a obnovila sa. To znamená, že vošky prežili tie burky a sa množia ďalšie generácie. Tie kvapky. Aj tu je. To sú že toto je dobrý signál, že tie kvapky, áno. To sú tie vošky, ktoré ju... Kašte? Lebo na tých jedľach žijú tie vošky, ktoré sa živia... šťavou metvičiek jedli. Áno. Ich metabolizmu nedokáže spracovať všetky zložky, tak ich vylučujú v forme sladkých kvapok a tie potom tie vožky tak vystrekujú. Oni padajú na zem, pohliča to včielky zbierajú, to je ten med. To je živočišného pôvodu med, nie rastlinného. Lebo nektár je rastlinného, ako z nektarí, a to je z vošiek, vylučky z vošiek. A to je práve to, to je čo tá jedľová medovica. Keď to ochutnáte, odžijete to sladké. Ale neviem, či aj toto konkrétne, či to je rozpúčená bublinka. Ale tu na tom, počkajte, vy ste ochutnali, tu také sú niekde. Tieto tu by mali byť sladké. Tá vožka vlastne aj opadne potom z tej jedle? Ona zahynie, ona má svoj vývojový cyklus a potom zahynie tá vožka. Uh-huh. Nežije ako dlho. Ona vytvára kolónie, to sú tie prvé, potom sa vytvárajú kolónie. Praví sa, že ak vlastne by zomrela posledná včela, tak aj nejak ľudstvo je ohrozené. Tak je to tak... To povedal Einstein. Ako hovorí sa to, ale je tých viacej hmyzu, ktoré opeľujú všetko. Takže to niekedy sa hovorilo, ale nie je to. To by tak až nebolo drastické. Je to hmyzu je strašne veľa, ktorý opeľuje kvety, nielen čeli.
čo vás čaká v najbližších dňoch? Teraz hlavne, čo sledujeme, tak aby v každom uli bola matka, aby podovala, aby dokázala založiť tú zimnú generáciu, aby vydržali včelstvo, lebo ak je teraz včelstvo bez matky, tak nie je tam plod, nevinie sa zimná generácia, to včelstvo uhynie. Takže to hlavne sledujeme, aby každý uli mal matku, aby podovala, aby boli bez problémov. A teraz hlavne už to rojenie je potlačené, už sa nerobia opatrenia proti rojove, tak len sa vytáča sa med a sa zleduje sa, aby boli matky, aby to fungovalo, aby život išiel. Včelky majú výborný orientačný zmysel, oni sa zalietávajú. Keď privezete včelky do lesa, oni vyletia vonka a krúže kolo svojho mesa sa zalietajú na ten úl. A potom vždy tam trafí. Keď ten úl ste posunuli vedľa o meter, tak tam, kde bol úl, tam budú sedieť na zemi, tam sa spraví chumoš a tam ostanú, nepojedú. To znamená, že ako keby vylúčili nejaké feromóny? Nie, oni sa zalietajú na jeden bod a na ten budú lietať stále. Tak to je úžasné. No a akú vzdialenosť nalietajú od toho svojho úľa? Dole včiel je kvôli značke tých 4 km sa lieta. Včela podľa odbornej literatúry zomiera od únavy potom, čo za celý svoj včelí život nalieta priemerne 800 kilometrov. Teraz kruží okolo mňa jedna. Sme trošku v ohrození, ale nie je to také strašné, že? Keď otvoríme úl, sme celé zeskrivali. A koľko ste už dostali tak v pichov? Ja aj každý deň dostávam žihadla. Každý deň sme. Takže aj, no aj dobré, a tak žihadla sú vraj liečivé, takže ako... No, ako organizmus si zvykne podstupne ten jed, že už mu nevadí ten jed, neopúchame. Ale hoci sme oblečení, všetko, vždy sa dostane čelka, niekde pod oblečenie a vždy dostanem žihadlo každý deň. Mm-hmm. Ale sme si zvykli na to. Ale tak potom ste aj zdraví. Som, určite. Do budúcnosti, čo vás ešte čaká? Tu včelky budú do polovice augusta zhruba, máme tak dohodnuté s lesmi a potom začneme ich sťahovať preč a už sa budú zakrmovať na zimu. Vyberie sa med všetok, lebo na tmavom mede zimovať nemôžu. Na kvetových medoch budú zimovať, včielky prežimujú, ale na lesných, lebo ich sú to pre nich nestraviteľné medy. Takže sa medy vyberú preč a sa im nahradí. A kam ich presťahujete? My ako zimujeme včely v Komarove, Lukavica, Vyšná Voda. Do teplejších oblastí. Sťahujeme, lebo tu v hore, ako v kopcu je dosť, ako v lese je zima, chladná, ich sťahujeme. Hlavne tam Komarov na tú dolinu, tam je teplo. Jarný rozvoj kvôli tým vrbám, lebo vrba kvitne v jari hneď prvá a majú ten jarný rozvoj prísun. A tu nie je žiadna snažka. Ak už hovoríme, čo vás čaká ako včelára, a mňa by zaujímalo, čo vás čaká teda, čo sa týka tej súťažnej oblasti. Tak to teraz sme podali prihlášku na Agru, to je Slovensko, patrí na najväčším svetovým výstavám poľnohospodárskym. Tam máme prihlásenie, tam chodíme každý rok, vždy získame medaily, takže do 22. júla teraz tam treba poslať vzorky, tam sme prihlásili naše medy. Potom na agrokomplexe bude na výstave, potom v Kazachstane je výstava, tam tiež ideme, tieto tri. Minulom roku sme boli v Južnej Koreji na výstave. Takže si veríte? No veríme, medu veríme nášmu brdinskému. Ten získava, lebo tie jedľové medy sú veľmi vzácne, je málo vo svete. A ten bardiovský je výnimočný kvôli tomu, že tých jedlí je strašne veľa a je veľmi čistý. Tá čistá jedlí. Aj prosté bardiovské je veľmi čistý, takže má všetky tie predpoklady na to, aby bol ten aj. Takže nech sa vám vydarí tá a všetky tie súťaže a nech bardiovský med dôstojne reprezentuje túto krásnu oblasť Bardiova. Ďakujem veľmi pekne. A reprezentácia bardiovskej jedľovej medovice dopadla pozitívne v Slovinsku, kde ho odborníci ohodnotili bronzovou medailou. Vedeli ste o tom, že čistý med sa nikdy nepokazí? Keby ste teraz otvorili tisícročné sklo medu, tak ho môžete s chuťou zjesť. To všetko vďaka úžasnému včeliemu spoločenstvu, v ktorom má každý člen včelej rodiny svoje nenahraditeľné miesto, význam a funkciu a bez žiadného z nich by to nefungovalo. Možno aj my ľudia sa môžeme nimi inšpirovať, no hlavne učiť trpezlivosti, spolupráci a usilovnosti.